Partia nadšencov zo Zvolena si pred 13 rokmi povedala, že spropagujú pustý hrad vo Zvolene, na ktorom sa už 22 rokov realizuje unikátny archeologický výskum. Založili cyklojazdu histórie. Symbolicky to vzniklo tým spôsobom, že sa zistilo, že pustý hrad, hradisko, je ďaleko väčšie ako Spišský hrad. Tak sme sa rozhodli nejakou športovou aktivitou to spraviť zo srandy pri pive. No a vidíte, už sme 13. rok, tu nám vydržalo to. To je jedna hlavná myšlienka. Druhá hlavná myšlienka je spájať ľudí bez ohľadu na to, ako rečo hovoria, aké sú vyznania. To sa nám darí. A treťou takou nepísanou, že spájame všetky významné rieky v Európe, už ich máme si dovolené, všetky sme ich prešli. Tento ročník skoro 60 účastníkov prešli stovky kilometrov z troch rôznych strán a trás. Všetci majú jeden cieľ, stretnúť sa v sobotu na pustom hrade vo Zvolene. Trasa bola tento rok zmenená, lebo našu mapu tých miest, ktoré sme navštívili, stále rozširujeme. A tento rok sme sa rozhodli pre najzelenejšiu časť Rakúska, to je kraj, ktorý sa nazýva Steiermark a jeho sídlom je Graz. Tam nás poučili, že vo Viedne vlastne predmestie Grazu. Takže je tam veľmi pekne, naozaj tu majú zelenú farbu, videli ste tu tričko, čísla domov sú zelené, všetko je zelené, parkoviska sú zelené, veľmi veľa robia preto, aby sa ten vzduch na našej zeme kvôli trochu očistil. 14 členovia rakúskej vetvy prechádzali v piatok aj cez Žarnovicu. Tradične sa zastavili pred mestským úradom, aby pozdravili aj toto mesto a vymenili si pár upomienkových predmetov. Tak mesto od 2005. roku, čo mám informácie, vlastne podporuje túto akciu. Asi 6-krát som ja osobne privítala cyklistov histórie. A podporuje z toho dôvodu, je to vlastne Zvolen, je tam zahrnutý takisto primátor mesta, takže vlastne ako také z kolegiality a samozrejme podpora športu. 14-členný peloton vyrazil z Grazu už útorok ráno. Aj keď im tento rok počasie neprijalo, vyzerá to, že to do soboty do Zvolena stihnú. Dokonca medzi účastníkmi sa našla aj jedna žena. Prečo ste sa rozhodli ísť na takúto dlhú trasu? Však jedna vec je to, že môj manžel je cyklista a vlastne s ním som išla. A druhá, že aj ja jazdím už dávnejšie a chcela som spraviť aspoň raz do života takú väčšiu túru. A chvala Bohu a ešte pánovi Valentovi, že sa tento rok mi to podarilo. Aj tento rok mesto pripravilo pre účastníkov obed miestnej reštaurácii. Po hodinovom oddychu cyklisti pokračovali v naplánovanej trase cez Žiar, Sliač a Zvolen.